Michalcovej vysoký center a bolo tam aj zakončenie hlavou. A pokračovať budeme rohovým kopom, ktorý má k dispozícii Prešov. Lopta teraz takmer zaletela až do siete. Michalcová našla svojou prihrávkou Veroniku Satinovú. A Prešovčanky na hranici pokutového územia. Teraz individuálne sa dokázala presadiť jedna z hráčok Tatrana Prešov. To je šanca na úvodný gól. 1-0, 39. minúta. Skončila v zápase, do hry prišla Vanessa Vavrová, ale tu je už priamy Meška Žilina. To bol parádny gól. 55. minúta. A gól strelila kapitánka Žiliny Lenka Plchová. A Prešovská šanca na ďalší gól. Teda nechýbalo, aby loptu dotlačila. A možnosť pre Žilinu teraz mala v závere 76. minúty. A teraz to bol dobrý center a lopta končí v sieti. Prešov vyhráva 2-1. A znova sú tu Prešovčanky, už sú vo vnútri pokutového územia, možnosť Prešova, ešte strela a lopta je tretíkrát v žilinskej sieti. Žilinská strata lopty, toto nie je offside a Prešov sa rúti do ďalšej príležitosti. Šanca Prešova na štvrtý gól, ktorý padol a strelila ho Vanessa Hrušovská.